Priatelia, vítajte v Podbrezovej. Dnes som si pre vás pripravila ponuku jedného krásneho a moderného trojizbového bytu. Nech sa páči, poďte sa so mnou len teraz pozrieť. Veľmi pekné a príjemné zelené prostredie, taktiež bezproblémový parking a do obchodu je to len na skok. Moje meno je Romana Ďuriníková a budem sa na vás tešiť pri osobnej obhliadke.